po rokovaniach, ktoré trvali celé hodiny a veľa hodín trvali, sme dospeli k jednej spoločnej dohode a tá spočívala v tom, že sme chceli jeden motivačný balíček, lotériu a odmeny, o čom si my nemyslíme, že to je najšťastnejšie riešenie, ale v poriadku, a to malo ísť ruka v ruke s tým, že tí, ktorí sú očkovaní, budú mať viac slobôd. No a takto sme sa dohodli všetky štyri koaličné strany a na poslednú chvíľu kolegovia zo Sme rodina spravili otočku o 180 stupňov, i keď dvakrát súhlasili na koaličnej rade aj na vláde, a napriek tomu zablokovali návrh ministra zdravotníctva pána Lengvarského o tom, o používaní Green Passov na národnej úrovni, a zablokovali ho tak, že Boris Kollár jednoducho ho nedal na hlasovanie. Ja to považujem za veľmi nekorektný postoj, však môžu byť proti, môžu vetovať, ale len tak nedať niečo na hlasovanie parlamentu bez toho, aby na tom bola dohoda. Toto sa jednoducho nerobí. Včera bola ešte posledná nejaká diskusia k tomuto. Ja sa priznám, ja som nepochopil vlastne dostatočne presne, čo chceli. A možno, že to nepochopili ani oni, ale z nejakého strachu pred antivaxermi alebo pred kým tento návrh zablokovali. No je úplne logické, že keď neplatí jedna časť nejakého celku, ťažko môže platiť tá druhá, preto sme sami dnes zdržali pri tých odmenách a lotériách, o ktorých som teda už povedal, že nepovažujeme ich za úplne najšťastnejšie, ale o tom budú hovoriť o chvíľu moji kolegovia. Na záver by som chcel povedať, že veľakrát opakovane sme povedali, že očkovanie má byť dobrovoľné a že súhlasíme so zvýhodnením tých, ktorí sú zaočkovaní. Keď raz je vstup do fitness štúdia pre 6 osôb, tak navrhujeme, aby ďalší ľubovoľný počet okrem tých 6 mohol vstúpiť, pokiaľ sú títo ľudia zaočkovaní. To napríklad považujeme za primeranú výhodu, ale v tej debate včerajšej aj predtým sa tento druh racionality prakticky úplne vytratil. Napríklad pri lotérii a tých odmenách, ktoré budú stáť niekde medzi 100 až 200 miliónmi eur, sme nenechali spraviť ani len skúmanie útvarom hodnoty za peniaze. Štátny rozpočet je deravý ako rešeto a tu len tak spak ruky ďalšie 100 miliónové výdavky. Poprosím teraz šéfku zdravotníckého výboru Janku Cigánikovú o pár slov. Ďakujem pekne. Sme rodina hovorí, že myslí na ľudí, no ja by som chcela pripomenúť, že aj tí, čo sú očkovaní, sú ľudia. Aj tí, ktoré tieto paradičky rýchlo kvasené platia, aj to sú ľudia, ktorí teda sa nám na ten štátny rozpočet skladajú. A preto aj samozrejme SAS bojuje ľudí. Bojujeme v prvom rade za slobodu ľudí a za rozvážnosť pri narábaní s financiami, ktoré oni zarobili svojou prácou. Naše krédo už pol roka, s ktorým chodíme na všetky rokovania, je také, že očkovaní by mali byť bez limitu, alebo aspoň násobky oproti testovaným. Takto to schválilo už aj epikonzílium, minister, koaličná rada, premiér. 6.4. vznikol automat, ktorý toleruje túto našu požiadavku. Už dávno to tu malo byť. Očkovaní mohli byť slobodnejší. Na to, aby sa to dalo urobiť, potrebuje minister zdravotníctva tú zmenu zákona, ktorú sem priniesol, ktorá vlastne hovorí o tom, že tie green passy budú môcť byť používané aj na národnej úrovni a o tom, že podmienku green passov bude môcť dať Úrad verejného zdravotníctva, alebo teda, že bude môcť dať green pass ako podmienku vstupu niekam, či už na hromadné podujatie alebo do prevádzky.
Bohužiaľ, ako hovoril Richard Sulík, kolegovia zo SME Rodina, napriek tomu, že dvakrát hlasovali za tento návrh, nevadil im, bola som na tej koaličnej rade, zo strachu pred antivaxermi jednoducho podľahli, potom ako si pozreli komentáre na sociálnych sieťach, podľahli jednoducho iracionalite, pretože na tom, o čom hovoria, na tom nie je kúsok pravdy. Oni rozprávajú o cene testov, oni rozprávajú o tom, kedy sa testy majú používať, ale toto rieši COVID-automat. Toto nerieši zákon, ktorý umožňuje, keď to bude potrebné v budúcnosti, využívať Green Pass ako vstupenku. To jednoducho nie je pravda. Oni majú predsa možnosť, keď príde COVID-automat, či už do koaličnej rady alebo na vládu, aj ho vetovať, aj ho komentovať, aj ho upravovať. Takže považujem za maximálne nekorektné, aby komentovali zablokovanie tohoto návrhu zákona, ktorý mal dať slobodu ľuďom tým, že hovoria o nejakej cene testu. Chcem povedať, že svojím prístupom, čo spôsobili. V podstate my sme už mohli byť, už tento mesiac sa môže stať, podľa napríklad dát bez pátosu, môže sa stať, že niektoré naše regióny budú v rúžovej alebo v červenej zóne. To znamená blokovanie niektorých podujatí. Nebudete môcť robiť v červenej zóne opäť svadby, kári, oslavy. Blokuje sa vstup do nejakých prevádzok, obmedzuje sa počet ľudí kdekoľvek. A my sme teda chceli to, aby tieto obmedzenia zostali s tým, že to bude platiť samozrejme pre testovaných, ale očkovaní mali byť navyše. A SME Rodina toto zablokovala. Takže ak sa najbližší mesiac, pretože rátam, že sa to bude určite najbližšom čase sa to bude musieť meniť, ak sa najbližší mesiac nedostanete ku kaderničke, na koncert, na športové podujatie, tak teda treba poďakovať v tomto určite SME Rodina. Ja by som ešte chcela povedať toľko, že tie diskusie boli naozaj dlhé a v podstate som veľmi prekvapená, že viedli k takémuto záveru našich kolegov, pretože je iróniou, že my sme si teda dovolili nesúhlasiť a zdržať sa pri hlasovaní o tej lotérii preto, lebo si myslíme, že by malo byť, keď už, tak by malo byť súčasťou skutočných poctivých riešení. A poctivé riešenie je aj motivácia očkovaných tým, že majú viac slobody. Dovolili sme sa zdržať, ale nič sme nevetovali, nič sme nezablokovali. Zatiaľ, čo SME Rodina zablokovala návrh OLANO, tak si nemyslím, že je v tomto na mieste kritika práve SAS, pretože my ako vždy postupujeme podľa pravidiel. Dovolím si požiadať o pár slov ešte kolegu Rada Slobodu, čo sa týka športu. Dámy a páni, vďaka postoju hnutia SME Rodina sme významne, minimálne na jeden mesiac skomplikovali život športovým klubom na Slovensku, predovšetkým tým profesionálnym. Aktuálna situácia je taká, že v zelenom pásme môže na hromadné športové podujatie prísť 1000 divákov. Týchto 1000 ľudí musí však mať antigénový alebo PCR test, alebo musia byť zaočkovaní. Keďže od 1.7. sa PCR antigénové testy platia, ťažko predpokladať, že títo ľudia si ich budú platiť, ale majú tú možnosť. Takže na štadióny sa budú dostávať iba ľudia, ktorí sú zaočkovaní. Jediné, čo my sme chceli a čo sme presadzovali a čo je obsahom návrhu Ministerstva zdravotníctva a Ministerstva spravodlivosti, je to, aby nad tento rámec 1000 ľudí mohli vstúpiť na štadióny všetci zaočkovaní ľudia. Je to logické, si myslím, a významne by to pomohlo športovým klubom. Takisto registrujete, predpokladám, aktivitu nemenovaného športového klubu, ktorý oznámil, že dá zdarma 10 000 vstupeniek na Ligu majstrov za predpokladu, že si prídu plne zaočkovaní ľudia. Táto aktivita je práve rozhodnutím a postojom hnutia SME Rodina zablokovaná. Ďakujem. Poprosím ešte Tomáša Salaja, ktorý je teda naozaj človek z praxe a očkuje dennodenne už niekoľko mesiacov, aby nám povedal, čo si myslí o týchto návrhoch a prípadne nejaké skúsenosti z praxe. Po tebe ešte ja pôjdem. Jasné. Dobrý deň. Ja som si odbehol z vakcinačného centra, preto nie som tak pekne oblečený ako moji predrečníci. Dnes očkujeme prvýkrát Johnsonom, čo je
hneď jedna pekná vakcína, ktorá dokáže výrazne zrýchliť očkovanie, lebo nie sú potrebné dve dávky. Máme za sebou 210 tisíc zaočkovaní a máme pomerne dobrú predstavu o tom, čo sú dôvody, prečo sa ľudia k nám chodia očkovať, aj prečo, čo sa nás pýtajú, aj prečo si to rozmyslia. A dokonca sme si urobili aj v našom kraji prieskum, čo sú dôvody, pre ktoré sa nejdú dať očkovať. Chcem povedať, ani jedna z tých odpovedí nie je o tom, že chýba mi lístok do lotérie alebo nemám 90 eur a preto sa nejdem očkovať. Súverejne najväčším faktorom, prečo sa a čo odpovedajú ľudia v tých dotazníkoch, je 63,6% dotazovaných odpovedá, že stále nemáme dostatok skúseností s vakcínami, teda majú pochybnosti, chýbajú im dôveryhodné informácie. 55% má obavy z vedľajších účinkov, 33% má obavy zo svojho zdravotného stavu, 30% sa obáva, že ani po očkovaní nezískajú väčšiu slobodu, čo je momentálne v tejto chvíli status quo, a ďalších 16% tvrdí, že nemá dostatok informácií. Z tých rozhovorov, ktoré s tými ľuďmi máme, môžem povedať, že presne takto to vyzerá. A ja im veľmi rozumiem, pretože za posledné 4 mesiace komunikácia očkovania, komunikácia protipandemických opatrení bola ako na sinusoide. Akože včera platilo niečo, dnes platí niečo iné, zajtra bude platiť niečo iné. Tí ľudia sú z toho reálne zmagorení. Ešte pred týždňom mohli úplne v pohode cestovať do Chorvátska, potom im povedali, že joj, ale naspäť pôjdete do Gabčíkova na 2 týždne, potom bude nejaká prechodné obdobie. Skrátka, tí ľudia sú zmagorení, nevedia, čo si majú myslieť. Neexistuje kampaň. Reálne neexistuje kampaň. To, že sme vysúťažili logo, že V ako vakcína, pustíme Krčmeryho spoty do rádia, toto nie je kampaň, prosím pekne. Žiadnu kampaň sme nerobili. Z tých otázok, ktoré tí ľudia kladú, rozumieme, že tá kampaň chýba a neexistuje. Nemyslím si, že riešenie, ktoré sa vymyslí centrálne, bude všetko riešiace a lotéria je takým centrálnym riešením. Každý kraj máme inú demografiu, iné problémy, inú geografiu a v každom regióne na rôzne cieľové skupiny platia rôzne riešenia. Ja som priateľ nie jedného univerzálneho riešenia, ale riešení individuálnych a som hlboko presvedčený, že pokiaľ by motiváciu dostali jednotlivé vakcinačné centrá, tak by tú lokálnu kampaň, cielenú kampaň a lokálne nástroje využili. Mrzí ma, že pri týchto návrhoch, akýchkoľvek návrhoch, ktoré sa týkajú očkovania, neboli vzaté do úvahy žiadne hlasy očkovacích centier, teda u 8 krajov, ktoré manažujú očkovacie centra. Neboli sme nikdy súčasťou žiadneho panelu projektového výboru alebo niekoho, kto by sa nás spýtal, ako to v tej praxi funguje. Za tie 4 mesiace som nesedel pri žiadnom z takýchto stolov a nebol som toho účastný. Ešte jednu takú ako pocitovú skúsenosť z tých 210 tisíc očkovaní, tí ľudia nie sú hlúpi. V okamihu, keď ich začnete uplácať a lotéria a odmeny sprostredkovateľom je v podstate istý druh úplatku, oni tomu rozumejú, že to je úplatok, nezvyšujete cenu, vnímanú hodnotu tej vakcinácie. Naopak, ju ešte znižujete, ešte ju podrážate aj nohy týmto spôsobom. Toto nie je dobrá komunikácia. Lotéria si nemyslím, že je dobrý nápad ani korumpovanie ľudí nie je dobrý nápad. Dobrý nápad je odmeňovanie vakcinačných centier. Momentálne v tejto chvíli je problém pre vakcinačné centra robiť ekonomicky výhodné výjazdy do dedín, pretože tá ekonomika je tam tesne na hrane. Keby tam boli naliaté peniaze, tak by to fungovalo podstatne lepšie. Logo nášho očkovacieho centra obsahuje, že slobodný štart k životu bez obmedzení a vakcína je sloboda. Ja si myslím, že očkovanie je naozaj cestou k slobodnejšej spoločnosti. Rozhodne si nemyslím, že treba ľudí lámať cez koleno, ale treba im dať možnosť a treba im dať informácie. A kampaň je to, čo nám tu zúfalo za tie 4 mesiace alebo 5 mesiacov chýba. Toto je alfa omega. Ďakujem. Kampaň. To je to, čo opakujeme už niekoľko mesiacov. To je to, čo počúvame od ľudí z praxe, s ktorými komunikujeme a ktorých riešenia zapracovávame aj do našich návrhov. Takže určite kampaň. Ďalším riešením je určite platba za očkovanie lekárom. Môže to byť samozrejme, a aj by malo byť, cez očkovacie centrá. Takisto si myslíme, že spolupodielanie sa na testoch je takisto možno negatívnou, ale predsa len motiváciou. Nie je pravda, že SAS hovorí, že všetky testy si majú ľudia zaplatiť neobmedzene, že o tom ani nediskutujeme. Ale áno, nemyslíme si, že všetky testy by mali byť zadarmo. To si naozaj nemyslíme. Myslíme si, že
Teraz dostáva človek PCR test, ak je indikovaný, ak sa stretol, ak má príznaky, ak sa stretol s pozitívnym a je vytrasovaný, alebo dieťa, ak ide do tábora. A navyše si myslíme, že by mohol mať ešte 1-2 testy od štátu preplácané, ktoré využije pri iných príležitostiach. A toto sme vyrokovali aj s ministerstvom zdravotníctva. Toto bol náš návrh, takže nie je pravda, že by to bolo neobmedzené. Považujeme ale naopak za veľmi nezodpovedné, keď sme rodina povie, že všetky testy všetkým zadarmo, lebo predstavte si, aký bude tlak na verejné financie aj na samotné testovacie centra, keď urobíme 10-tisícový štádion, keď spustíme zápas 10-tisícový štádion, 10-tisíc ľudí a všetkým dáme podmienku vstupu testu PCR a dáme ich zároveň zadarmo. Nemyslíme si, že toto majú platiť, máme platiť z verejných zdrojov neobmedzene. Takisto si myslím, že by sa nezaočkovaní mali, aj keď len symbolicky, ale mali by sa spolupodieľať na zdravotnej starostlivosti, ak ochorejú na COVID. Ak jednoducho nie sú zaočkovaní, ochorejú na COVID, mali by mať nejakú symbolickú spoluúčasť. Ďalšou motiváciou by mohlo byť očkovanie na hraniciach jednodávkovou vakcínou pred odchodom. To znamená, keď ide na dovolenku na 2 týždňa a vráti sa, už sa ho nebudú týkať obmedzenia. A určite veľmi podporujeme mobilné očkovacie jednotky, ktoré musia ísť k ľuďom bližšie. Aj vidíme v teréne od ľudí, počúvame, že ten, kto môže presvedčiť toho človeka, ktorý je na pochybách okrem kampane, je práve jeho lekár alebo lekár, ktorý príde za ním do dediny, domov. Jednoducho mobilné očkovacie jednotky, ktoré ministerstvo zdravotníctva organizuje a malo by teda ešte intenzívnejšie, to je určite cesta. No a čo teda určite chýba, je spolupráca s poisťovňami. Ja si dovolím tvrdiť, že poisťovne sú tie, ktoré majú byť motivované, aby ich poistenci v budúcnosti neskončili na lôžku, aby jednoducho nepodľahli covidu. A preto sú prirodzene motivované očkovať. Veľmi by pomohlo, keby práve poisťovne robili očkovacie kampane smerované na svojich poistencov a spolupracovalo by sa s nimi na vyššej úrovni. Na záver, očkovaním chránime nielen seba, ale celý zdravotný systém, pretože ten, ak teda bude zablokovaný, tak naozaj sa na potrebné lôžka aj z iných dôvodov nedostanú aj zaočkovaní. Podpora očkovania spolu so slobodou pre očkovaných je riešením. Myslíme si, že očkovaní majú byť úplne bez obmedzení. Viktória Nemetová, Teatri. Ako si vysvetľujete teda to, že hnutie Sme rodina na poslednú chvíľu zmenilo názor, keďže na vláde to prešlo a spomínali ste, že aj na koaličnej rade to minulo prešlo? Nerozumiem tomu. A chcel by som ešte spomenúť jednu vec. V stredu sme mali hlasovanie na vláde o hraničnom režime a prešlo také uznesenie, ktoré hovorí, že tí, čo sa vracajú z dovolenky, pokiaľ nie sú očkovaní, tak musia ísť do karantény. Za toto hlasovali ministri zo strany Sme rodina. Čiže dali tomu očkovaniu absolútnu váhu. Pozdvihli to na piedestál až tak veľmi, že až my sme boli tým zaskočení a myslíme si, že nie je správne tých ľudí takto obmedzovať pri návrate domov. Mal by stačiť aj test, keď je niekto negatívny, čerstvo otestovanie negatívny, tak mali by sme možnosť vrátiť sa domov. Nie, pri návrate zo zahraničia musia byť všetci očkovaní. Za toto hlasovali ministri Sme rodina, tu sme sa my zdržali, najmä s ohľadom na približne 30-tisíc pendlerov, ktorí chodia dennodenne, a keď tam niekto nie je zaočkovaný, tak vlastne nemôže ísť do roboty. Alebo sa musí nechať, teda vlastne nemôže ísť do roboty. Toto považujeme za príliš silné obmedzenie a tu sme sa my zdržali a hnutie Smeru, aby sme sa zdržali preto, lebo sme to už aj vopred hovorili. A tu ministri za Smer rodina hlasovali za. Spravili z očkovania ultimatívny nástroj na prechod hraníc. A zároveň súhlasili na vláde aj na koaličnej rade s tým, že tí, čo sú očkovaní, majú mať viac slobody, čo je správne. A teraz to zablokujú. Toto sa vymýka elementárnej logike. Ja som sa to včera snažil pochopiť a
Jediné, čo mi teda z toho vyšlo, je akási kombinácia, jednak, že sa zlakli nejakých facebookových komentov od antivaxerov, kombinácii s tým, že nepochopili, o čo v tom zákone 355 ide. Toto je jediné, čo mne z tohto nejak vyplýva. Bildová RTVS. Boris Kolár tvrdil, že teda oni nemajú s týmto návrhom žiadny problém. Jediné, čo chcú, je, aby testovanie vo všetkých podobách zostalo zadarmo. Viete si predstaviť nejaký ústupok v tejto forme? No, je veľmi ľahké tvrdiť, že s nejakým návrhom nemáte žiaden problém, keď ho zároveň nezaradíte na hlasovanie. Hej? Tak o tom ja nemám s ľubovoľným návrhom problém, len ho prosím vás nezaradte na hlasovanie. Čo sa týka testovania, tak... A to ešte aj Igor Matovič to opakovane včera vravel kolegom zo Sme rodina, že poprvé ten zákon 355 sa netýka ceny za to testovanie. Po druhé, poďme hľadať kompromis. Poďme hľadať nejaké ľubovoľné riešenie. Nech je symbolický poplatok, alebo nech je nejaký počet testov zadarmo. Nie, nie, v žiadnom prípade. Hej. Zároveň ideme dať do pochybných opatrení 100 až 200 miliónov eur, to je tá tzv. Motivácia. Tomáš Salaj o tom už hovoril. Pre mňa osobne, teraz neviem, či zodpovedám tej vzorke tých zaočkovaných, ale pre mňa osobne sa tým devalvuje to očkovanie. To je ako keď mi niekto chce predať nejaký kus nejakej škaredej veci zapáchajúcej a zabalí mi to do pekného papiera a dá mi k tomu ešte nejaký voucher, cashback, to je teraz moderné, to jednoducho my tým znižujeme tú hodnotu. Však očkovať by sa mali ľudia preto, lebo sa chcú chrániť. Kto sa chce chrániť, nech sa ide očkovať. Mali by sme robiť to, že budeme ľuďom vysvetľovať, že to prispieva k ich ochrane. A nie, že im budeme tuto ich dávať im peniaze, že moc na to nekúkaj, tu zober peniaze, aby si mal na pivo, hlavne sa daj očkovať. Ja toto nepovažujem za správny prístup. Ani tú lotériu, navyše vieme, ako lotéria dopadla s pani Mazikovou, a ktorú organizoval Peter Kažimír. To išlo počas niekoľkých mesiacov na zlomok tých účastníkov. Ideme tam dať obrovské peniaze, ktoré samozrejme v štátnom rozpočte budú chýbať. Na vláde, ktorá bola predvčerom, sa nenašlo 14 miliónov eur, aby boli doplatené mzdy, aby boli mzdy zvýšené len o tú inflačnú doložku pre zamestnancov sociálnych služieb. Na toto nebolo 14 miliónov eur. Na toto Igor Matovič odkázal, nájdete si to v rezorte. Ale dať 100 až 200 miliónov na veľmi pochybné opatrenia, na to sa peniaze našli. No to je také hospodárenie od buka k buku, preto aj nám napríklad chýba názor z útvaru hodnoty za peniaze. Že či teda vyhodnotili, či tých 100 miliónov by sa nedalo 100 až 200 miliónov by sa nedalo použiť rozumnejšie. Čiže nájdete spolu nejakú reč, alebo nás čaká ďalšia koaličná kríza? No, to je tak, že vždy my sme tak permanentne v nejakom takom jemnom pnutí, ktoré jednoducho vzniká preto, lebo si niektoré názory musíme vydiskutovať. Samozrejme, ľahšie sa tie názory vydiskutujú, keď tí, čo sedia pri stole, keď sa všetci zhodneme na tom, že 2, 2 je 4 a nie 17. A keď jeden si myslí, že to je 17, tak samozrejme je to ťažšie. To pnutie je tam preto, lebo tie názory sú rozdielne. Preto, lebo sme veľmi otvorenou koalíciou, samozrejme otvorene o tom hovoríme, tak vzniká taký dojem, ale bez nejakého bazálneho pnutia to nikdy nepôjde. Aby sme neboli rozličné strany. No a teraz je otázka, či napríklad tento bod zvýši to bazálne pnutie, a ja si myslím, že nie. Že my ostaneme pri takej tej našej štandardnej krízovej situácii, ktorou sme sa už mimochodom naučili veľmi dobre žiť po tých 15 mesiacoch, a preto ja som aj celkom optimista, že my už dovládneme. Nemyslím si, že z tohto bude väčšia kríza. Z tohto bude skôr, že budem musieť našim kolegom vysvetľovať spolu s ministrom zdravotníctva, že o čo vlastne v tom zákone ide. A možno, že to pôjde vtedy, keď súbežne s tým, čo priznávam, dnes ešte dohodnuté nie je, sa dohodneme na tých cenách za to testovanie a ktorý test, kedy. A možno, že by sme mohli rovno aj tých pendlerov ušanovať toho, aby cez tie hranice, aby nemuseli za každým ísť do karantény, ak nie sú zaočkovaní. Preto, lebo
posledná veta. My síce vnímame to očkovanie ako veľmi dobrý krok k ochrane obyvateľstva, ale keďže my sme strana slobody, tak my aj rešpektujeme to, keď niekto povie, ja ani za svet nechcem byť zaočkovaný. Keď sa nám ho nepodarí presvedčiť ani nejak rozhodne motivovať v poriadku, tak nech nie je a takému človeku by sme teda nemali strpčiť život. Nadviažam teraz, čo ste hovorili, čiže toto vysvetľovanie si medzi koaličnými partnermi nespôsobuje práve to, čo hovoril aj pán Salaj, že vlastne ľudia sú dezinformovaní, chýbajú im tie informácie, sú zmetení, lebo každý týždeň niečo iné, každý povie niečo iné. No ono, samozrejme, tých informácií je veľa, sú aj protichodné, je to preto, lebo celé to vzniká, celé je to za pochodu. Nemáme teraz rok na to, aby sa to všetko v kľude pripravilo a vydiskutovalo. Delta variant spadol z neba. No, jednoducho je to tak. A samozrejme by bolo lepšie hovoriť jedným jazykom. To ale predpokladá, že keď sa na vláde a na koaličnej rade niečo dohodne, že to potom bude platiť aj v parlamente. A ak nebude, tak sa to kde vydiskutovať o dohodne sa postup a nie štýlom, že ja to nezaradím. Ja s tým síce súhľad, nemám s tým problém, ale nezaradím to, hej. Tak vtedy sa ťažko dá fungovať.